Momentálne kráčam po Kizomiu a idem hore k tomu kláštoru Kizomiu Mudera. Tu v tom Kjóti je to už také typické japonské všetko. Už proste takáto typická japonská kultúra, čo je v Tokiu menej. Tokio je už také modernejšie mesto. Tak samozrejme, aj toto má veľké centrum, 1,5 milióna obyvateľov. Za týmito kláštormi treba trošku vycestovať busmi. Keď už videla som, že sem chodia autobusy z Osaky, zo všelikadiaľ možne. Takže to bude asi zaujímavý kláštor. Škoda, že nevidím žiadnu gejšu, lebo je tu veľa takých tých typických vohozov, ale to sú turisti, ktorí sa prevlečú do toho. No nič, ešte si chvíľku našlapnem. Týchto obchodíkov so suvenírmi je tu strašne veľa. Všelijakých reštaurácií. Majú také buchty, alebo ja teda neviem, čo to je. Buchta plnená niečím. Vyzeralo to dosť vábne. Vyzeralo to ako niečo čokoládové, dobré. Zahryzla som sa do toho, skoro som dostala infarkt. Dala som to takým Japoncom. Je to plnené nejakými fazulkami. Ale bolo to fakt nechutné. No, tak toto tu je hustá premávka. Ľudia všeho druhu. No. Už som skoro tam, tak už nebudem vypínať to video. Aspoň teda pri hlavný vchod a potom zapnem ešte raz. Úplne ten vzduch je tu dobrý. No Hello Kitty to je typické japonské. Všade Pokémoni, Hello Kitty. Som kúpila mončičákov. Vejárov kopu. Takže na tomto videu najviac je vidno takú tú japonskú kultúru. No, nebudem to skúšať. Verím, že to je určite chutné. Ale musím povedať, že Japonci sú celkom čistotný národ. V Tokiu, no tak, to je ten slávny tempo.
tak sa tam pôjdem pozrieť. Keď už som si to sem našlápla. To je jedna z takých najväčších pamiatok v Kyote. Kemize. Teraz to skomolím, už neviem. Na začiatku som to hovorila. Takže ja vypínam a zapnem neskôr, ak bude niečo zase zaujímavého. Tak zapnem. Zatím.